Čaute ľudia, moje meno je Tom a ja vás vítam u nového videa. Čaute, ja som Ed. No a máme tu opäť karaoke. Takto na začiatku ste si mohli všimnúť, že mám tu takú dosť priteplenú pesničku od dosť pritepleného speváka, a to kvôli jednému človekovi, možno to nie je ani človek, ktorý sa volá Mario Orel, tak ten mi ju dal zaspievať, takže musíme ísť na to, ty sa láskavo nesmej. Jeho nebolo počuť, nepovedal do mikrofónu. Čaute, ja som Ed. Tak, dobre, super. No tak, program na video je taký. Najskôr si zaspievam túto pesničku, čo mi dal on. Čiže to si ja dám ako povinnú, potom ja jemu vyberiem nejakú pesničku, aby to bolo spravodlivé, možno aj on nejakú, a potom si vyberieme jednu sami. Nejaká minúta bude normálnej rýchlosti, možno ani toľko nie, a potom ďalšia zrýchlená, takže poďme na toto. Eďak, ticho buď. Eďak si chcel zaspievať takú pesničku, ktorá sa volá Sklička. Ja si chcem Sklička, on chcel Marišu. A nesmej sa stále, lebo dostaneš padáka z môjho kanála. Tak ja som chcel lyrics. Doma potom nové štúdio, ak by ste chceli vidieť. To ešte o tom bude video, nepredbiehaj. Sklička. Text. Sorry. Ticho. Buď normálny. Taká pesnička, to musíš vedieť spievať. Tak dáš si ju ty. Ne. No ale áno. Ja si dám pekné ľudí, ja si dám pekné. Ja môj brat. Za chvíľku sa to rozbehne, nebojte sa. 3. Potichu ťa vediem do schodov. S bratom som sa včera dohodol. Vypadol na výlet, do zajtra neprídeš. S bratom som sa včera dohodol. Kosneme nu ticho, ani muk. Konečne je doma čistý vzduch. Vôňa tvojich vlasov, máme kopu času. Konečne je doma čistý vzduch. Sklíčka tykou svietia od tmy, ty si taká fajn. Celý svet nám niekam unikol, tak už ticho, už nič nešepkaj. Odrazové sklíčka tykou svietia od tmy, ty si taká fajn. Celý svet nám niekam unikol. No som rád, že sa nepočujem. Tak už ticho, už nič nešepkaj. Dobre. Magneťák vzal brat, čo robiť skôr? Zapnem telku, beží monitor. Ladnička je prázdna, fúri toho blázna. Poňal so šere, buchanie a dvere. To je brat, tak hneď mu vravím, vypadni. Sklíčka tykou svietia vo tme, už to stačilo. Tak, a teraz poď, tak, ešte raz. Aplaus pre Toma. Tak teda, no a teraz pôjde Eďak so svojou Marišou, takže ja mu to vyhľadám, takže poprosím strih. A moja obľúbená kapela. No moje svetové hity majú. Máme miliardy zhľadnutí na každom videu. Kolárovci, juhu! Chýba im tam aj Boris. Mamka bije ma. A ja ľúbim len teba. Mamka bije ma. A ja ľúbim len teba. Dobre, už trochu skôr som. Počúvaj, mami sa nepýtaj. Veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Ališa počúvala, mami sa nepýtala. Veď mama taká bola, keď ešte mladá bola. Mamka sedí, mamka v kostole. A ja zmyslom v stodole. Sedí mamka v kostole. A ja zmyslom v stodole.
Normálne hit tohto leta. To si dáte potom do YouTube aj vy. Nech počujete toto dookola. Mariša. Volá sa to Mariša Kolárovci potom. Mama bola, keď ešte mladá bola. To skončila, takže ideme na ďalšiu. A teraz nemá Ríšu. No uvidíme, čo nájdem, ale Mariša to nebude. Presne tak. Tak ideme na ďalšie kolo. Na to podávia vedenia. Takže ja mu teraz vyberem nejakú pesničku. Tak teda ľudia, ja som Eďákovi vybral Disco príbeh od Michala Dávida, takže on ide na to. Ďalšie hity, my ideme s dobou. My sme tí najmodernejší DJ. Zahľadne speváci. Poď minulou a tá naštvanej. To nevadí. Môžu mi to tu švihu a být i nás to nevadí. Když jsem teď šťastný, že ty tu seš, nevážne je krásne, že so mnou jdeš. Kam ja chci. No ja ti ukážem. Žiju si svůj. Všechno se nám otevírá, na. Je to správne načatý. Tak sa to robí. Žiju si svůj disco příběh, je. Už nám jede naše tramvaj, na. Ve který jsme jenom já a ty. Je mi krásně, že mi teď nic vůbec nevadí, nic nevadí. No ja si myslím, že pre toto by už aj stačilo, non-stop si dáme ďalšom dieli z karaoke, ktoré bude na moje narodeniny. Takže tak, pokiaľ sa vám video páčilo, ohodnote lajkom, ja sa s vami lúčim, no a ešte nechám trošku prehovoriť Eďáka, takže nech sa páči, stačí kým takto. Nezabudnite tohto najlepšieho youtubera, samozrejme, zdieľať, dať na Facebook pekne, nech vaši kamoši vidia, akého dobrého youtubera vy pozeráte a môžete byť hrdí, že tohto youtubera pozeráte. Ďakujem za pozornosť. Čaute. Presne, podplatil som ho 10 centami, no a rozhodne sa pozrite na Facebooku fanpage, ktorá sa volá Tom and Fidget. Ja sa s vami lúčim a čaute.